Konnichiwa! Tady je temný a jste se z ďalšieho videjka. Vidíte, co som vám povedal? Keď nie, napíšte mi dole do komentárov. Čo nepravím, tady je temný a to vás u ďalšieho videjka. Toto videjko už natáčam po 3. krát. Takže dúfam, že už to natočím dobre. Bez vyrušovania. Zobral som si tu i moje svetlo, inak by ste ma videli v takýto tme. Takže tak. Máme tu, idem čítať pre vás moju knižku. A pre tento tu som si vybral Krvavé zrkadlo. Takže pohodlne sa usaďte, vezmete si nejaké papkanie a dajte mi like, odber a zvoneček, keď sa vám toto bude ľúbiť. No a ideme na to. Musíme dať iný insteret. Krvavé zrkadlo. V temnom meste, kde sa noc nikdy nekončí, sa narodila dievčina menom Viera. Jej oči boli čierno-červené, ako popol a oheň, znak kliatby, ktorú nosí od narodenia. Ľudia sa jej báli, šepkali, že keď sa na niekoho pozrie dlhšie ako 3 sekundy, uvidí jeho smrť. Viera bývala sama v starom dome na okraji mesta, obklopená hustou hmlou a mŕtvým lesom. Jediný priateľ, ktorého mala, bol jej tieň, ale ten s ňou občas nešiel. Niekedy ho videla stáť pred sebou a pozerať sa jej priamo do očí. Jedného dňa našla vo svojej izbe zrkadlo, ktoré tam predtým nebolo. Keď sa doň pozrela, nevidela seba, ale iné dievča. To dievča malo rovnaké oči, rovnaké vlasy, ale usmievalo sa. A za ňou stál muž bez tváre. Husina? A niekto mi písal do frasa. Aj keď sa jej ľudia báli, Viera sa nikdy neskryla. Nosila svoje oči ako korunu. Kráčala ulicami mesta so stýčenou hlavou, oblečená v čiernej s krvavo-červenými detailmi. Každý jej krok znel ako ozvena minulých hriechov, ale ona sa len tížko usmiala. Ako keby poznala tajomstvá sveta, ktoré ostatní nechceli vidieť. Keď ju niekto obvinil z nešťastia, ktoré sa prihodilo v ich dome, iba sa naklonila bližšie a šepla. Možno som ich videla skôr než ty. A odišla, zanechávajúc po sebe vôňu spáleného kadidla a zneistenia. Ale Viera nemala len temné oči. Mala aj dar. Vidieť pravdu skrytú pod maskami. Každý človek pre ňu žiaril vlastným svetlom. A ona videla, kto klame, kto trpí, kto túži po pomste. A občas pomohla. Nie pre vďaku, ale preto, že to ona chcela. Nie je netvor, je len niečo viac než človek. Zrkadlo prestalo byť len zrkadlom. Každú noc sa v ňom muž bez tváre objavoval. Znovu a znovu. Viera ho nepoznala, ale cítila, že už bol v jej živote. Možno v minulosti, možno v sne, ktorý si nikdy nepamätala. No s každým pohľadom sa jeho ilueta približovala a zanechávala na skle ryhy. Ako keby po zrkadle zvnútra. Počkaj, čo? Nepochopil som, viete, tak idem ešte raz. No s každým pohľadom sa jeho ilueta približovala a zanechávala na skle ryhy, ako keby ho škriabal zvnútra. Aha. Jednej noci zrkadlo prasklo a muž vyšiel von. Som Paľo.
prehovoril, no jeho ústa nikto nevidel. Hlas vychádzal z tieňa, ktorý sa jej dotýkal po krku, ako šepot z iného sveta. Ty si ma privolala, Viera. Pamätáš si, keď si mala 6? Keď si priala, aby si už nikdy nebola slabá? Zamrzla. Áno, pamätala si. A tak začal ich vzťah. Paľo sa nezdal byť ani nepriateľ, ani priateľ. Bol niečo medzi. Viedol ju k démonom ukrytým v ľuďoch. Ukazoval jej, ako môže ich temnotu nasávať a ako z nej urobiť silu. Viera sa menila. Ľudia ju začali hľadať nie preto, aby ju upálili, ale aby im pomohla. Prišli za ňou s prosbou. Vidíš to aj v ňom? Mám sa báť? A Viera sa vždy pohrala s odpoveďou, pretože už nebola iba dievčina. Bola rozhodnutie. Pokračovanie příště. Na budúce. Tak, toto videjko trochu málo kurňa, niekto mi píše pri tom upozornenia. Ja som čakal, že toto videjko bude mať trošku viac minút, ale zatiaľ som to tak rýchlo, že to je super. Táto kniha ešte raz je môj kniha, ktorý osobne čítam a je to, keby ste sa pýtali, ako sa táto kniha volá, je to Branoval Shadowfen Legacies. Nepýtajte sa, ako som to prišla, pretože som na to prišiel. Pomohla mi ChatGPT, umelá inteligencia. Hej. Aby sme sa podelili o tom, že prečo také píšem. Pokračovanie na budúce je len preto, je to len taká skúška, čo sa stane vlastne s touto tú príbehovkou. Niekto mi píše, takže sa určite pozrite. Pozrite sa na môj kanál a keď sa vám toto tu videjko ľúbilo, choďte na môj kanál, pozrite si ďalšie takéto videjka. Ja viem, toto videjko malo vysť včera, pre mňa ja to točím štvrtok a vy to tiež vidíte štvrtok. Hej, takže tak. A ďakujem vám za pozornosť, alebo arigato. Ďakujem arigato vám za moju pozornosť. Áno, teraz spoilery. Na budúce môžeme dočítať Krvavé zrkadlo. A v tom zrkadlu bude tajomstvo. A príde tam nová Viera. Uvidíte. Áno, to bol teraz spoiler. No a ja keď teraz vypnem svetlo, tedy moju lampu, tak je to absolútna tma. Takže som rád, že mám tmu. Ináč, keď som ju čítala, furt som zakúkal nejaké do kamery, tak ja vás vidím. Ja vás vidím. Vy, ktorí si nedali like a odber, aspoň ten odber a napíšte komentár, tak vás vidím. Napíšte, prosím vás, do komentárov toto tu. Asi ho tu niekde vidíte. Napíšte tento text, toto meno a ja vám dám srdiečko. A ten jazyc sa mi lúči. Čau!